Takže ahojte všetci, moje meno je Samo Hovančák, pracujem ako full stack developer v Sudolabs už skoro 3 roky. Doteraz vám ešte nevyhodili, ale uvidíme, ako tomu bude po tejto prednáške. Takže asi môžeme ísť na to. Vybral som si tému Reactivity Renaissance. Renesancia je slovo, ktoré je spojené buď s nejakým umeleckým štýlom, ale takisto aj s nejakým obnoveným záujmom o niečo. A v môjom prípade je to obnovený záujem v našej komunite o reaktivitu. Tak poďme na to, hej. Prejdeme si krátko agendu. Na začiatku si povieme a vysvetlíme, čo je to tá reaktivita, ako tú reaktivitu chápať. Nepôjdeme nejak do nejakých extrémnych technických detailov. Ide mi o to, aby sme si len povedali, že čo to je, jak to funguje, aby možno ľudia, ktorí nie sú technicky zdatní alebo ktorí nie sú z nášho prostredia, si niečo zobrali z tejto prednášky. A potom si povieme, ako funguje taká defaultná reaktivita v frameworku Angular. Pozrieme sa takisto aj na React a potom sa pozrieme na niečo, čo sa hovorí fine-grained reaktivita za využitia signálov a ukážeme si takisto aj example vo frameworku Solid.js, ktorý je jeden z frameworkov, ktorý túto reaktivitu implementuje. Takže reaktivita. Keď sa vás pýtam, čo je to reaktivita, tak v kontexte webu alebo frameworku je to nejaký proces, kde sa view alebo UI našej aplikácie mení na základe toho, ako sa menia jeho aplikačné dáta, respektíve ako sa mení jeho state. Pre ľudí, ktorí nie sú z fachu, som si pripravil krásny exempel v klasickom iba Google Sheete. Vidíte to dobre? Áno. Čiže ako môžete vidieť, tak môj tento total field, v podstate tento súčet je definovaný ako suma týchto všetkých fieldov. Ja keď jeden z týchto fieldov zmením, tak moje UI, môj total sa automaticky zmení. Čiže toto je vlastne ten mentálny model za tou reaktivitou. S týmto mentálnym modelom chcem, aby ste vlastne išli do tejto prednášky. Čiže budeme sa zaoberať tým, ako sa zmení UI v prípade, že sa zmenia nejaké dáta v aplikácii. Dobre, ale začneme od začiatku. Na začiatku nebolo nič iné, iba temnota. Potom bol stvorený dom. Potom sme začali manipulovať dom. V tom čase vzniklo niečo, čomu sa hovorí jQuery. Je to knižnica, ktorá nám umožňovala manipulovať tento dom, ale vznikal pri tom rôzny špagety kód, ktorý nebol veľmi udržateľný. Nebola tam žiadna separácia, separation of concerns. Miešalo sa tam CSS s JavaScriptovou logikou, čiže to nebolo niečo udržateľné a prišli sme s niečím lepším. To boli vlastne nejaké temné časy JavaScriptu a temné časy domu, ale vtedy sa začala rodiť nová nádej vo forme frameworkov, ktoré sa začali objavovať. A čo je zaujímavé na týchto frameworkoch, tak tieto frameworky začali introducovať do sveta frontendu model view controller architektúru. Čo je zaujímavé na tejto architektúre z hľadiska frontendu a našich frameworkov je separácia modelu a view. View je klasika našej UI, náš dom, a model je nejaký náš aplikačný state. A čo vlastne tým bolo povedané? Tak bolo povedané, že my ako developeri by sme nemali manipulovať dom manuálne, ale mali by sme nechať ten heavy lifting na naše frameworky. My by sme sa mali starať iba o state, a to UI bude updatované automaticky framework. Čiže pri takej klasickej single page aplikácii ten state je iba obyčajný JavaScriptový objekt, ktorý je vlastne vyreprezentovaný vo view v UI. S týmto UI dokáže user nejak interagovať, či už kliknutím nejakého buttona, niečo napíše do inputu, alebo to môže byť nejaký request, alebo nejaký browser API. To vlastne, neviem, či je to byť na vidno tomu výšku, to vlastne spustí nejakú akciu, tá akcia zmení state, čo je môj klasický JavaScript, a to triggerne nejakú reakciu, a to je vlastne re-render. Čiže, čo je to vlastne tá reaktivita? Reaktivita je zmena toho
UI na základe nejakého stateu. Pri tradičných nejakých domcentrických aplikáciách to UI reprezentovalo ten state. Čiže vlastne to UI bolo ten state. Ale pri našich client-side single-page aplikáciách už môj framework pomocou nejakej transformačnej funkcie transformuje ten môj state na UI. Čiže vlastne môj framework je zodpovedný za to, že update moje UI. Čiže my sa budeme snažiť teraz investigovať, kedy táto transformačná funkcia sa spúšťa a ako funguje. Dobre, ukážeme si jeden example v Angulári. Vidíte to dobré, no? Dobre, čiže mám tu úplne že simple, až takú primitívnu angulárovskú aplikáciu, ktorá sa skladá iba z nejakého app komponentu, ktorý je tuná. V ňom je iba nejaký obyčajne akože screen a v tej skríne je iba nejaký counter, nič iné, nejaké počítadlo. Momentálne je tam iba tento text. No, povedzme, že som nejaký naivný JavaScript developer. Viem, že toto je klasa, idem si tu pridať nejaký state, hej. Pridám si tu count. Ten môj count bindnem do stromu. Paráda. Angular mi to vyobrazil. Ako môžete vidieť, zmením to na dvojku. Zmení sa to. Super. A povedzme, že si tu teraz pridám nejaký button. Pridám si tu button, ktorým budem ja, alebo user, bude meniť tento state. Čiže mám tu button a môžem tento state inkrementovať. A pre ľudí, ktorí nie sú možno technickí, tento kód nerobí nič iné, iba pridáva jednotku k tej mojej hodnote. Čiže keď tu mám na začiatku 0, s každým stlačením sa tu pridá vlastne jednotka. A ako je teraz možné, alebo ako je možné, že Angular toto dokáže detekovať automaticky? Tak to si teraz vlastne ukážeme. Povedzme, že si tých counterov pridám do mojej aplikácie viac, pridám si ich tu asi 4. Čo je zaujímavé, každý counter má vlastný state. Teraz povedzme, že si pridám do môjho countera ešte nejaký nový state, pridám si tu meno, hej. A som naivný JavaScript developer. Vidím, že som v klase. Dám si tu nejaký getter. A bindnem to do template. Čiže ako môžete vidieť, mám tu vyobrazené svoje meno. Čo je zaujímavé, ja keď stlačím increment, tak vlastne V každom tom komponente sa accessne tento getNameGetter. To znamená, že Angular vykonáva tu prácu, hej. On evaluuje aj kód, ktorý by vôbec nemusel. Pretože čo sa zmenilo? V mojej aplikácii sa zmenil iba state v jednom komponente. Zmenil sa iba counter, name sa absolútne nezmenil. Ale on aj tak ide a evaluuje celý state a update len to, čo je potrebné updatenúť. Ešte pre ukážku si úplne hore v aplikácii v app komponente pridám tento title. Vymažem si konzolu. Stlačím increment, ako môžete vidieť, tak aj v tomto app komponente bol znovu evaluovaný môj state. Znovu evaluovaný môj komponent,
Čiže čo to znamená? Znamená to, že Angular vlastne čekuje state v celej aplikácii, ale update len to, update čo je len to, čo je potrebné. A tu je vlastne tá jeho nadpráca, ktorú robí, ktorú by vôbec robiť nemusel. Čiže máme tu niečo, čo mu sa hovorí change detection cascade. Hej. Čekne sa každý jeden komponent, každý jeden state a update sa len to, čo je potrebné. Tu nie je nejaký jednoduchý diagram, ako taká tá defaultná reaktivita v Angulári funguje. Na ľavej strane máme niečo, čomu sa máme Zone.js. Zone.js je vlastne nejaká knižnica, ktorá v Angulári vrepuje všetky, či už sú to eventy, či už sú to requesty, či už sú to promisy, set intervaly, set timeouty a tak ďalej. Táto knižnica vlastne umožňuje Angularu detekovať nejaké zmeny v aplikácii. Ale ten Angular nevie presne, kde sa tá zmena nastala. Čiže ten Zone.js mu len povie, že hej Angular, niekde v aplikácii sa niekde zmenil nejaký state. A on ide a pozrie sa, že či ten state, ktorý má teraz u seba, ten updatenutý, je stále taký istý ako tá reprezentácia, ktorá je vyobrazená vo užívateľovi. A ak nie je, tak vlastne update ten DOM. Čiže tá transformačná funkcia je vlastne triggernutá pomocou Zone.js knižnice. Teraz sa môžeme ísť pozrieť na React. Čiže zase máme tu len nejaký obyčajný reaktovský komponent, nejakú appku, v nej máme screenu. V skrine nemáme nič iné, iba náš counter. Takže poďme zase tým našim takým až naivným prístupom k tomu prístupu. Hej. Prídem sem, dám si tu count. Vyobrazím ho v dome. Ako môžete vidieť, count je vyobrazený, super. Update ho na dvojku, paráda. Pridáme si tu teraz môj button, ktorým budem tento state manuálne meniť. Čiže ako môžete vidieť, môj JavaScript mi hovorí, že hej, super, všetko je v poriadku. Ten tvoj counter sa updateuje tak, jak by mal, prepočítala sa tam stále tá jednotka, ale vlastne moje UI vôbec nie je updateované. To je kvôli tomu, pretože React nie je taký šikovný a nedokáže tie zmeny detekovať v podstate automaticky ako Angular, ale musím prísť ja ako developer za tým Reactom a poprosiť ho o niečo, čo by mi vlastne dovolilo update tento state. To niečo sa v Reacte nazýva useState hook, ktorý nie ste reaktiaci, tak toto vám asi nič nehovorí, ale je to v podstate iba funkcia, ktorá mi vracia array o dĺžke 2. Prvá hodnota je vlastne môj state, a druhá hodnota je v podstate funkcia, pomocou ktorej ja dokážem ten state nejak meniť. Čiže dáme si tu novú increment funkciu, kde už používam toto reactovské API, ktoré mi dovolí meniť môj state. Čiže ako môžete vidieť, moje UI sa updateuje, pretože používam state z Reactu. Taktiež, ako môžete vidieť, tak s každým stlačením môjho increment buttonu sa celý môj komponent prerenderuje. Povedzme, že si týchto counterov vytvorím taktiež 4. Teraz sa mi prerenderuje len ten, na ktorý som vlastne ja klikol, ktorého state updateujem. Čiže tu môžete vidieť ten rozdiel s Angularom. Hej. Angular evaluuje state v celej aplikácii, kdežto tu sa evaluuje state iba v podstate na úrovni toho komponentu. A
a iba ten komponent je prerenderovaný. Taktiež môžeme si ukázať, úplne hore v app komponente si definujem taktiež nejaký state. Dáme si tu len input. Importneme si tu state. Dobre, čiže... Takže tu na je tá moja H3. Začnem tu písať. Ako môžete vidieť, tak vlastne všetky komponenty mojej, s každým stlačením mojej klávesnice sa zmení state. A to znamená, že sa celý môj komponent stromov, ktorý sa nachádza v tomto app komponente, prerenderuje. Čiže vlastne všetko, čo sa nachádza v tej app screene, každý jeden counter sa teraz prerenderuje. A to je niečo, čomu sa v Reacte hovorí rendering cascade. Hej? Keď sa zmení state niekde hore v aplikácii, tak vlastne React porovná celý ten dom a to, kde sa zmenil ten state, tak vlastne celý ten komponent strom vyhodí a prerenderuje ho vlastne na novo s novými hodnotami. Tu je nejaký ten model zjednodušený tej takej out-of-the-box reactivity v Reacte. My píšeme klasický JavaScript, čiže tento set interval už je ten set interval, ktorý prichádza z browsera, ale musím používať nejaké API Reactu, ktoré mi dovoluje meniť tento state. Čiže ja vlastne pomocou tohto set countu hovorím Reactu, že hej React, prosím ťa, update-ni UI a update-ni state s novou hodnotou. On následne update-ne state, pozrie sa, či ten state, ktorý si on drží u seba po virtuálnom strome, je stále tá istá reprezentácia, ako vidí user. Ak nie, tak ho vlastne ten dom update. Čiže teraz je táto transformačná funkcia toho state-u spustená mnou ako programátor. A teraz je tu vlastne otázka, či toto je to najlepšie, čo dokážeme vymyslieť ako komunita programátorov, a či tu nie je niečo lepšie. Low code. Vidíme, že v posledných rokoch, možno od roku 2020, sa nám tu začína formovať taká naša Reactivity League. A to znamená, že tvorcovia a ľudia, ktorí stoja za týmito veľkými frameworkami, sa začali zamýšľať nad tým, ako možno vlastne tú našu reaktivitu vylepšiť, a zamýšľajú sa nad tým, ako ju optimalizovať čo najviac. Prišiel s niečím, čomu sa hovorí fine-grained reaktivita. Väčšinou je to za využitie signálu. Čo je to fine-grained reaktivita? Slovo fine-grained je niečo, už angličtiny je to niečo detailné, niečo, čo asi vyžaduje precíznosť, až takú chirurgickú precíznosť. Táto reaktivita je vo väčšine prípadov už generovaná v compile time. To znamená, že v runtime sa iba používa už predgenerovaný kód, ktorý je zodpovedný za updateovanie tohto domu na základe state-u. Frameworky, ktoré túto fine-grained reaktivitu nejak implementujú, asi taký najznamejší je Solid, Svelte, takisto Vue má svoju reprezentáciu, Quick, ale je ich viacero. A ako som spomenul, každý z nich má nejakú svoju vlastnú implementáciu. Tieto všetky frameworky využívajú niečo, čomu sa hovorí signály. Nájdete to aj pod inými menami, či už sú to observables, ale nie tie observables z RxJS, taktiež atomy alebo refy. Čo sú to vlastne tieto signály? Tieto signály sú iba nejaké primitives. Nie, že sú to žiadne primitívy, ale sú to iba building bloky nejakej reaktivity.
A čo to vlastne je ten signál, alebo jak si ho môžete predstaviť? Čiže signál je iba nejaký kontajner, nejaký wrapper, ktorý si drží u seba reaktívnu hodnotu, ten svoj state, a takisto zoznam svojich nejakých subscriberov. Či už sú to nejaké efekty, alebo domnody. On im vlastne iba hovorí, že ak sa zmení moja hodnota, tak on ich vlastne notifyne, že tá hodnota sa zmenila. Čiže asi najlepšie to pochopíte na exemply, čiže poďme na Solid.js. Zase nemáme tu nič iné, iba náš counter, máme tu iba app, v ňom je nejaký screen, nejaká screena akože, a máme tu náš counter. A ktorí ste React developeri, tak toto vám príde, že úplne akože familiar, lebo je to na 99% to isté, tá syntax vyzerá rovnako, aj to API vyzerá rovnako ako pri Reacte. A vlastne Ryan Carniato, ktorý je otcom tohto solidu, sa nedá aj tým, že sa inšpiroval Reactom a vybral si z neho tie dobré časti. Čiže Solid nám ponúka niečo ako React, ponúka nám create signál. Hej. Create signál funguje rovnako ako set state, ako use state v Reacte, taktiež nám vracia dva hodnoty. Prvá hodnota je vlastne ten môj state a druhá hodnota je funkcia, ktorá ho dokáže meniť. Čiže pridajme si tento náš counter do stromu. Čiže opäť, musíme použiť nejaké API z toho solidu, ktoré nám dovolí updatenúť tento náš state. Ako môžete vidieť, state sa updateuje, ale čo je zaujímavé, čo ste si možno všimli, že sa nedieje, je, že tento console log sa vôbec absolútne nespúšťa. Prečo je tomu tak? Pretože komponenty v solide sú iba obyčajné funkcie, ktoré sa spustia iba raz, stále na začiatku. Tieto funkcie spravia len to, že vytvoria nejaké DOM elementy a takisto vlastne na základe tohto create signálu sa vygeneruje kód, ktorý tento DOM updateuje. Čiže tento komponent sa spustí iba raz a môžeme si aj ukázať, keď sa pozrieme do elementov. Neviem, či to budete dobre vidieť. Ako môžete vidieť, tak v našej celej aplikácii sa absolútne nič nemení. Mení sa iba táto jedna hodnota, ktorá sa updateuje. A to je vlastne tá fine-grained reaktivita. To je vlastne až update toho domu až takou chirurgickou presnosťou. Zase spravíme to, že si pridáme 4 tie countre. Otvoríme si konzolu. Takže ako môžete vidieť, ten náš counter sa by konzoloval 4 krát, pretože máme 4 komponenty, ale tá konzola, ten konzolok sa spustil iba raz na začiatku a vlastne teraz sa tie komponenty už vôbec neprerenderujú, už sa vôbec nespúšťajú. Už sa spúšťa iba ten kód, ktorý je dopredu predgenerovaný a je zodpovedný za updateovanie tohto state-u a môjho UI. Čiže môžeme si kľudne aj hore do apky pridať zase náš input s menom. Dnes si tu môžeme dať aj ten console log. Čiže ja keď reloadnem tú apku. Hej, všetky tie komponenty sa spustili, čiže spustil sa aj console log. Čiže všetky logy sa nám vylogovali, lenže ja teraz keď to začnem písať,
Hej, tak tie komponenty, ktoré sú súčasťou tej skríny, ktoré sú vlastne v hierarchii toho domu, v podstate pod tým skrínom, sa absolútne neprerenderujú. Môžem stlačať countere, môžem tu písať a vôbec sa neprerenderujú. Jediná časť aplikácie, tak jak som to ukazoval, ktorá sa zmení, je aj v tomto prípade iba tento jeden maličký DOM node a ani nezmení sa ani ten DOM node, ale zmení sa fakt iba ten jeho text, ktorý je vo vnútri. Čiže to je tá vlastne tá fine-grained reaktivita. Čo je vlastne zaujímavé na tejto fine-grained reaktivite, alebo prečo by sme ju mali nejak používať? Tak hlavne je to kvôli performancu. Tým, že sa neprerenderuje celý DOM, nečekuje sa state v celej aplikácii, vlastne šetríme ten performance. Potrebujeme o mnoho menej JavaScriptu stiahovať do nášho browsera, pretože reálne sa tam stiahnu iba kód, ktorý vytvorí DOM nódy a maličké funkcie, ktoré sú určené na updateovanie týchto DOM nódov. Čiže toto je nejaký model takej tej ozajstnej fine-grained reactivity, kde vlastne ten signál je priamo napojený na ten DOM node a on ho vlastne updateuje priamo. Nedochádza tam k žiadnemu prerenderovaniu, žiadnemu diff-checkingu a tak ďalej. Ďalšia taká zaujímavá vec, ktorú vlastne hlása tento Solid.js, je v podstate to, že komponenty v runtime nie sú vôbec akože podstatné. Lebo napríklad v takom Angulári alebo v Reacte už tie komponenty vytvárame s tým účelom, alebo musíme myslieť na to, ako sa potom budú používať a aký bude performance. Tu na to vôbec nemusíme riešiť. A čo myslím tým, alebo čo myslia tým, že komponenty nie sú vôbec relevantné v runtime, to si môžeme tiež ukázať. Ja môžem kľudne prísť sem, tento môj signál vyťahnuť mimo komponentu a mám tu teraz globálny state management, hej. Čiže vlastne tie moje komponenty sú aj tak updateované, hej. Aj keď ten signál nie je vôbec súčasťou toho komponentu. Ako môžete vidieť, ktorí ste tu chalani, ktorí sa venujete Angularu alebo s ním robíte, tak už aj Angular má nejakú svoju taký velikán ako Angular. Už má svoju implementáciu signálov. Tá je momentálne, tuším, v nejakom preview mode, ktorú si viete skúsiť. Čiže o signáloch budeme určite v budúcnosti ešte počuť. A je to zaujímavá téma, môžeme o tom rozprávať veľmi dlho, ale to už je na dnes všetko. Tak vám ďakujem.